dnes ani nefiguruje medzi náhradníkmi, ale je to skôr taká podpora celého týmu. Dunajská Streda otvára skore, nádherný gól! Vrátim sa k Ramadanovi po konci tejto situácie. Krstovič zastrihal 77. minúta a vystrihal vyrovnanie. Krásny futbalový moment. Rege Santo a ceskáče Rábalok a ide dopredu. Krstovič robí kľúčku. Nakoniec to bol ešte Dominik Veselovský. Santo, skutočne vrchom dá! Paradička Veselovského, to je obrovská šanca.